Talianská hra z EME prichádza opäť do módy. Čauky mňauky z Eros Myšik a vítam vás pri 11. kole Tata Steel Chess Masters 2024 a v tejto partii bielými abdusátorov veľmi peknou kombináciou rozbil čínsku veľmajsterku a zároveň majsterku sveta Yuwen Yun. Ale ešte predtým, než sa na túto partiu pozrieme, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video, prípadne mi napíšte do komentára, či sa vám táto partia páčila, alebo čo hovoríte na tú samotnú kombináciu. Poďme teraz k samotnej partii, prišlo E4, E5, jazdec na F3, jazdec C6, ale C4, takže máme tu taliansku hru. Moja obľúbená, nebudem sa tým tajiť, jazdec na F6, D3, strelec na E7, malé ošada, strelec B3, A5. V podstate zámyslom toho bieleho je toho strelca si tu nejak ako keby ponechať na tej diagonále. Zahral C4, teda blokuje pole D5, zároveň strelca vie kedykoľvek presunúť povedzme na C2 a tade to zaútočiť. Išlo D6, strelec E3, jazdec na D7. Také zaujímavé, ona zrejme plánovala možno nejaké buď F5 alebo možno jazdec na C5, že tade to ako keby vyskočiť. Išlo strelec na A4. Jazdec na B4, A3, nápadol toho jazdca. Jazdec na A6, dobre, jazdec C3. Prišlo C6, ona sa teda snaží vlastne pretlačiť prípadne to D5 cez nejaký jazdec na C7 a ešte zosilniť tlak na to. Prišlo strelec na C2, jazdec A na C5 a B4. Teraz je teda napadnutý, ustúpila, nevymieniala to. Ten jazdec môže skočiť prípadne aj na F4, ak bude potrebovať. Dáma na D2. OK, B je to pole. A jazdec na F6. Takže také neodzhodné z pohľadu tej čiernej, že vlastne tým jazdcom tu chodí hore dole. Možno niekde investovať ťah na nejaké strelec na G4, ktoré mu cestu teda zahatala. A ten biely vlastne si pekne vyvinul svoje figury. Povedal by som, že až optimálne. Teraz má vlastne veže spojené, môže sa rozhodnúť, že na aký stĺpec ich ako keby umiestní a takisto má veľmi pekne ako keby podchytené centrum. Išlo jazdec na A4, zobral na B4, zobral na B4, B5, napadol, vymenil a jazdec na B6. Ten jazdec je teraz keď IT, takže ho nemôže dáma vyhodiť. Naopak sú tu nabranie vlastne veže, on ich aj rovno vymenil. No a prišlo strelec na B7. Strelec na B7, aby teda veža prípadne nenaskočila na tú poslednú radu. A prichádza strelec na B3. Vidíte, že ten bielopolný strelec, on v tej talianskej je naozaj že veľmi ako keby nepríjemný a ide naspäť vlastne na tú diagonálu, kde je čierny král D5. Konečne teda sa jej podarí realizovať svoj plán, ale on to teda nebere, ten biely, a zahral veža na A7. Veža na 7. radu napadol vlastne toho strelca. Tu mi napadla vlastne aj jedna taká nie poučka, ale môžeme to nazvať poučko, vlastne Alexander Aliechin pri práci s vežami má takú ako keby v tých svojich knihách to aj píše, že veže majú ísť na voľný stĺpec, čo je akože všeobecne asi úplne najznámejšia nejaká taká poučka, ale ich cieľom nie je akože obsadiť stĺpec, ale vlastne previe sa na 7. radu a následne vlastne ako keby, alebo na 8. radu a následne previe vlastne ten útok. Hej, že toto je cieľom obsadenia stĺpca. To znamená, ten biely mal obsadený stĺpec a veľmi správne podľa teda Aliechina, 4. majstra sveta by the way, ide na tú 7. radu, kde vlastne vyvíja oveľa väčší tlak, ako keby iba mal obsadený ten celý ačkový stĺpec. Takže je napadnutý strelec. Ona teda zobrala na tom ešte ide do takých ako keby zápletok, že ty mi vezmeš, ja ti vezmem a podobne. Jazdec krát E5, dobre. Dáma na C7, teraz je napadnutý aj ten jazdec, aj si je toho strelca. No a tu abdusátorov teda využíva doslova, že celý svoj potenciál, celý svoj arzenál a pozrite sa, akú peknú kombináciu vymyslel. Alebo, ešte vám ju neukážem, pauznite si video, skúste porozmýšľať, že čo by vám tak ako keby frnklo do nosa. Jazdec na F7. Akože úžasné, nádherné. Inak strelec na E3, ešte tu sa k nemu vrátim trošku, on veľmi pekne vlastne bráni tie, alebo drží tie figury na tom dámskom krídle, toho jazdca aj tú väžu. No a práve teraz uvidíme aj silu toho strelca práve na B3. No,
Takto, ak by to zobral väžou, tak vlastne to je nič. To vezmeme jasa na E6. Jednak sme teda rozbili krídlo, to kráľovské, tu ešte doberieme nejakú kvalitu, takže to je hneď akože koniec. Takže čo jediné, zobrala to kráľom. No a prišlo dáma na A2. Dáma na A2 zosiluje tlak vlastne na toho jazdca, ten jazdec je vo väzbe. A všimnite si teraz aj tá väža na A7, aká je nepríjemná, lebo vlastne na tej 7. rade, kde sa nachádzajú vlastne tie, povedal by som, že najdôležitejšie figurky toho čierneho. No a tu tá čierna teda podľa počítača nejaké obrané ťahy má, že možno väža na D8 a podobne, ale toto hľadať a nechať si len tak zobrať na E6 so šachom, to sa nikomu moc nepáči. A ona zahrala veľmi tak, by som povedal, ľudsky, že dáma na C6, ale to je vlastne hneď prehrávajúca chyba. Ona teda chcela odísť jednak z tej väzby, jednak mať pokrytého toho strelca a zároveň tou dámou vlastne pokryla aj ako keby jazdca na E6, no ale prichádza jednoduché vežakrát B7. Vežakrát B7 a teraz je to v podstate v háji. No tak čo máte robiť? Tak zobrala tú väžu, čo iné, prichádza strelckrát E6, šach, no a v podstate tým, že aj tá väža zostala na tom F8, tak ten kráľ je tu teraz taký, jak by som to povedal, opustený. Ona zahrala kráľ na E8, dx E4, dáma krát E4. No a toto je presne ten typ pozície, kedy cítite vo vzduchu, že tu niečo musí byť. Tu niečo musí byť, alebo teda to, tu niečo musí byť, už bolo tá obeť toho jazdca, alebo dočasná obeť jazdca na F7, ale už keď sa dostanete do takejto pozície, tak viete, že tento kráľ, že toto nie je s kostolným poriadkom a teraz už iba ako keby vykoumať to, jak to celé spraviť. Pozrite sa, čo vymyslel Abdusatov. Fantastické. Jazdec na D5. Jazdec na D5. Prečo je to taký pekný ťah? Ten jazdec vlastne prekrýva diagonálu dáme a zrazu biela dáma dokáže dať akože doslova smrteľný šach na tej 8. rade. No, môžete sa pýtať, OK, čo sa stane, ak napríklad to vezme jazdec krát D5? Jazdec krát D5 je jedna možnosť, ale vlastne stále prekrýva diagonálu tej dáme, takže dáma na A8 by si aj tak dal šach. On by musel zahrať strelec D8, jediné. Prišlo by dáma C6 šach, kráľ na E7, jediné ťahy v podstate. Zapojíme teraz strelca, strelec na G5 šach, úplne akože celé je to zviazané, ona teraz, ja neviem, nemôže tam ísť ani jazdcom, lebo jednoducho vezmem dámu, to jazdec nemôže vyhodiť, lebo je vlastne vo väzbe. Akože celé je to také poviazané, takže jediné možno také rozumné je nejaké väža na F6 ešte, lenže príde dáma na D7, kráľ na F8 a dáma na D8 je vlastne mat. Je to úplne koniec, KO. No, je tu ešte iná možnosť, no ak to vezme dámou, no tak samozrejme to vezmeme kľudne strelcom, takže to asi nie. A ešte je tu možnosť, aha, že dámou zoberá toho strelca, ale to je tiež veľmi teda pekné a to je také jednoduché, to asi vidíte, že jazdec na C7 je vlastne vidlička, on by teda niekde uhol, povedzme na D7, vezme šach, a ja neviem, keď niekde uhne alebo zahra nejaké jazdec na D7, tak partiu toto už akože veľmi pohodlne vyhráme. No, takže po jazdec na D5, čo už tomu čiernemu zostávalo, alebo tej čiernej, tak zahrala strelec na D8, aby teda predišla ako keby tomuto šachu. A teraz prichádza ako keby ďalší, že tento ťah si naozaj užijete, keď už povedzme hráte dlhšie šachy a prešli ste niečím a tak akože hĺbšie tomu nejak tak chápete, že tu každý z nás by úplne naprvu teraz hľadal nejaké šachy, nejaké zúrivé, ja neviem čo, nejaké prevody dám alebo neviem, hoci čo. Úplne s chladnou hlavou ten Abdusatov teraz zahral, že H3. A veľmi podobný motív, ale na druhej strane, že A3 zahral vo svojej partii v nejakých 70. rokov Bobby Fischer, tiež extrémny útok a on si takúto akože nuansu tam dá a je to veľmi jednoduchý ako keby zámysel toho bieleho, že on chce s tou dámou naozaj ísť niekde možno na,
A6 alebo A8 alebo niekam a aby vlastne na nejakom napríklad B1 nedostal taký jednoduchý ako keby školácky mat na poslednej rade. Takže jeho figury stoja úplne ako keby fantasticky, ten čierny sa nevie nejako, alebo tá čierna sa nevie nejako nikde rozviazať a on úplne s kľudom má ten ako keby komfort, aby zahral to H3, aby sa vyhol všetkým nejakým možným matom a podobným jednoťahovým rozbám a v útoku bude ďalej pokračovať. Nádherné, nádherné. Prišlo veža na F7 a ide. Teraz už ide úplne v kľude dáma na A6 a vidíte, že vďaka tomu HTI tuto nejaké šachy si ani nemusí všímať. Teraz rozi povedzme dáma C6 šach, on si okrem iného teda pokryl aj toho strelca na E6. Jazdec na D5, šach. Uhol na F8, prišlo dáma D6, ešte jeden šach, uhol na E8, teraz si zoberieme na D5, napadli sme dámu, dáma ide na E7, samozrejme bola úplne šťastná, keby to akože on vymenil, ale to samozrejme sa nestalo, prišlo dáma na C6, šach, no a tu v tejto chvíli sa v podstate tá biela vzdala, lebo je to ako keby úplne KO. No, ak by ustúpil napríklad na F8, tak ide strelec na C5, väzba ide o dámu a ak by zahrala dáma na D7, tak úplne s kľudom zahrám napríklad strelec krát F7. No a dámou to brať nemôže, lebo je vlastne vo väzbe. Ak to vezme kráľom, tak ide vlastne o dámu. Takže to je úplný koniec po tomto šachu na C6. Tu už ani nemá cenu to nejak analyzovať, lebo tá partia je úplne, úplne mŕtva. Ale teda v podstate také tri momenty by som vypichol, ktoré sú fakt stoja za to. Jedno bolo teda to jazdec krát F7, áno, v tejto chvíli, že jazdec krát F7 to je jak blesk z jasného neba, ale celé to môže byť realizovateľné v zásade vďaka tomu strelcovi na B3, hej, že si ho ten biely uchoval, že ho dal na tú správnu diagonálu, kde teda väčšinou ten strelec má byť. No, ďalší akože pekný moment, jazdec na D5. Jazdec na D5, toto už vyžaduje, by som povedal takú, že veľkú mieru kreativity a samozrejme aj vynikajúci prepočet zahrať takýto ťah. No a ak sa vám niekedy podarí zahrať partii v nasledujúcom ťahu po nejakom strelec na D8, že HTI, tak si môžete naozaj že pogratulovať a povedať si, že hráte veľmajstrovské šachy. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, ďakujem za odber na tohto YouTube-ového kanálu, like na video, za vaše komentáre a budem sa tešiť na vás pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik.